Som rád, že sa stretávame v Štrasburgu, aby sme spoločne oslávili 70. výročie založenia Rady Európy. Zároveň si tento rok pripomíname 30. výročie pádu železnej opony. V roku 1993 sa Slovenská republika stala plnohodnotným členom najstaršej európskej politickej organizácie. Rada Európy vznikla na ruinách vojnou zničenej Európy. Jej základnými stavebnými kameňmi boli princípy rovnosti, bratstva, slobody a tiež úcty k ľudským, občianským a národným právam. Na týchto princípoch vyrástla inštitúcia, ktorá rešpektuje všetky európske štáty. Dôkazom sú desiatky významných medzinárodných zmlúv a dohovorov. Kolískou európskej civilizácie je antická kultúra, ktorá priniesla na náš kontinent vládu ľudu. Demokracia má aj v dnešnej Európe rôzne podoby. V každom našom snažení by mal byť na prvom mieste človek občan, jeho práva a slobody. Súčasné modely demokracie však uprednostňujú len práva, pričom často opomíname, že občan má aj svoje povinnosti. Áno, diskutujme o demokracii a budujme ju však na rešpekte aj historických špecifík národov. Politika je umenie možného. Preto je našou povinnosťou hľadať spôsoby, ako spoločne riešiť problémy a výzvy dnešnej Európy. Chcem obzvlášť oceniť prístup členských štátov, že si uvedomili, že parlamentné zhromaždenie Rady Európy je bez Ruskej federácie neúplné. Som tu, aby som aj osobne podporil ruskú delegáciu na čele s predsedom pánom Volodinom. Rusko tu 5 rokov chýbalo. Počas týchto 5 rokov však nespalo. Urobilo veľa pre medzinárodný dialog. Osobitne chcem oceniť formát euroazijského samitu. 63 delegácií v Kazachstane hovorí za všetko. V Kazachstane na poslednom euroazijskom samite som pochopil, že aj parlamenty v Ázii trápia tie isté problémy ako nás. Sú to otázky terorizmu, migrácie, klimatických zmien a digitalizácie. Práve Rusko môže byť mostom medzi Áziou a Európou. Poučme sa z minulosti a neopakujme rovnaké chyby. Rada Európy je významná medzinárodná organizácia, ktorá združuje 47 európskych štátov a pokrýva územie od Lisabonu po Vladivostok. Náš spoločný európsky projekt vieme budovať len tak, že budeme dodržiavať princípy právneho štátu, ľudské a občianske práva a budeme rešpektovať národnú svojbytnosť a kultúru. Len jednota v rôznorodosti nám zabezpečí želaný výsledok. Akákoľvek unifikácia, umelé pravidlá, ktoré obmedzujú prirodzený vývoj jednotlivých národných spoločenstiev, znamená nárast extrémizmu, nepochopenia. Nastal však čas, aby sme sa spoločne zamysleli, kam má európsky kontinent smerovať, aké sú naše spoločné ciele a vízie, akú chceme Európu do budúcna. Európsky kontinent sa delí geograficky a ekonomicky, demograficky aj kultúrne. Prosím vás, ale vážení kolegovia, riešme problémy pragmaticky a riešme skutočné problémy. Jednou z tém, ktorej sa treba viac venovať na medzinárodnom fóre, je oblasť digitálneho sveta. Bol by som rád, keby sme sa zamysleli nad vytvorením univerzálnych pravidiel pre digitálny priestor a kybernetickú bezpečnosť. Robíme veľmi málo na ochranu dát. Virtuálny svet je neodmysliteľnou súčasťou. Vždy hovorím, že virtuálny svet nám mal slúžiť a nie my jemu. Nemôžeme ignorovať priamy vplyv na život digitálneho priestoru, umelej inteligencie. Ľudské práva v digitálnom svete takmer vôbec nechránime. Nehovorím o cenzúre v digitálnom priestore. Prosím vás, skúsme začať robiť pravidlá v digitálnom priestore. K úcte našim blízkym, k úcte našim deťom a k úcte našej budúcnosti. Na záver mi dovolte, vážení predsedovia parlamentu,
aby som vás poprosil, aby sme sa viacej rešpektovali, počúvali a vzájomne sa učili. Pomáhajme si. Rozdielný vývoj našich národov a štátov je našou výhodou. Berme to ako výzvu na dialog, ktorá nás môže posunúť pred. Len dialog posúva ľudstvo na rozdiel od útokov vojen. Ďakujem vám. Merci, mon cher collègue.